Dobrý deň. Na dnešnom videu si ukážeme, ako vy všetci, ktorí používate e-mail od spoločnosti Centrum.sk, si môžete zabezpečiť to, aby vždy e-maily, ktoré vám spoločnosti Royal Cosmetics odošle, vám prišli do zložky prichádzajúce správy a nechodili vám do zložky spamový kôš. Mnohí z vás nám píšete, že vám neposielame žiadne e-maily, alebo ste si dali dokonca poslať zabudnuté heslo. Prišli ste na Sirael.sk a dali ste si poslať heslo a že vám neprišiel e-mail. Ten e-mail vám vždy príde, ten systém funguje už vyše 1,5 roka bezproblémovo, ale spoločnosť Centrum má tzv. Spamový filter, ktorý vlastne triedi vaše e-maily a spoločnosť Centrum nás vyhodnotila ako spamera, čo samozrejme nie sme. Ako vidíte, vľavo máte svoje menu, otvoríte si teda svoju e-mailovú schránku a vľavo by vám normálne mal prísť e-mail od nás do zložky prichádzajúce správy. Keďže sa tak nedeje, točíme pre vás toto video, kde vám odporúčame ísť dolu na zložku spamový kôš. Kliknete si dole na spamový kôš a ako vidíte, tu už máme e-mail, ktorý sme vám my odoslali. A vy urobíte jednu jednoduchú vec. Buď si kliknete a označíte tento e-mail a následne kliknete hore na nie je spam, alebo ho nemusíte označovať a jednoducho si ten e-mail otvoríte. Vidíte, e-mail sa nám otvoril a hore v tomto menu kliknete na nie je spam. Kliknem. A stalo sa vlastne to, že e-mail od spoločnosti Sirael sa vám presunul do zložky prichádzajúce. To znamená prichádzajúca pošta a teraz všetky e-maily, ktoré vám vlastne spoločnosť odošle, vám už budú chodiť do zložky prichádzajúca pošta. Ja som si práve jeden e-mail ďalší teda z našej e-mailovej adresy odoslal. A ako vidíte, kliknem na prichádzajúcu poštu a už je to v poriadku. Keďže som to označil, že nie je spam, e-mail mi prišiel normálne do zložky doručená pošta. Takže takýmto spôsobom si nás musíte označiť a budú vám všetky e-maily od nás chodiť. Do počutia.